Vráťme sa na chvíľu späť do letných horúcich dní, keď sa Lužančania zišli v parku našej obce, aby si vychutnali atmosféru letného kina. Odchytili sme hlavného organizátora Gábora Batára. Dúfam, že sa to vydarí všetko počasie, zatiaľ všetko hrá. Čo sa týka ľudí, už sa chystajú, to čo som rád veľmi, a chystáme teda francúzsku komédiu z roku 2022. Toto podujatie je po druhý krát, čiže druhý ročník, čo sa týka letného kina. Sľubovali sme ľuďom, je pravda, že sľubili sme, že viackrát bude, ale takto sa nám to podarilo. Je to po druhý krát, dúfam, že sa ľuďom bude páčiť. Okrem premietania filmov, tu nájde ešte návštevník taktiež ako na predošlej akcie, čapovanie piva, čapovanú limonádu a taktiež popcorn, slaný, sladký. A samozrejme, nájdu tu takú rodinnú pohodu. Komáre zatiaľ neštípu, čiže zatiaľ to vychádza všetko ako má. Film, ktorý bol premietaný, bol len časťou celkovej atmosféry. Viac ako samotný film, to bolo o spoločne strávenom čase, o rodinnom prostredí, kde sa stretávali priatelia, rodiny a susedia, aby si užili príjemný večer pod hviezdami.